Dobre, čaute ľudia. Dneska budeme kresliť. Ja budem kresliť do ľavej ruky, lebo som pravačka, takže si to chytím do ľavej. No, budeme kresliť tvár, takže potom sa to budeme nejak pokúsiť. Hej, začínam. Áno, vážne ľavou neviem kresliť, takže si zvykajte. Som skôr praváčka. Takže to bude vyzerať tak, ako to vyzerá. Pardon za to zvrkanie. Jak môžete vidieť, tak není to najlepšie, ale ani najhoršie. Čo hovoríte? No, není to najhoršie, čo? Ja viem, humor není úplne moja stránka. Dobre. Končím? Nie, pardon, nekončím. To bol omyl. Dobre, teraz si to prichytím do pravej, lebo idem toto kresliť sem. Takže ideme to nakresliť znova, že či to bude nejak lepšie. Pardon, že nekomentujem, ale neviem, sústredila som sa na tú hlavu nejako. OK, takže teraz mám návrhy. Toto bolo ľavou rukou, toto je pravou, nech sa mi nedarí. Dobre, teraz tu dám zrýchlenie, jak si toto všetko nachystám, možno až ďalší deň to budem kresliť, ale vy to uvidíte do 2 minútiek. Toto bude tým pádom rýchlo video, že nebude také dlhé, ale pokúsim sa, aby to nebolo čo najkratšie. Budem kresliť týmito pastelkami. Dobre, tak ja vás vidím buď zajtra, alebo bez zvuku, lebo asi logicky tam nepoviem svoje meno. Svoje meno poviem, keď mi... Čo to padlo? Duch. What? OK. Svoje meno vám poviem, keď mi dáte dostatočne odberov, čo bude aspoň, čo ja viem, 1K, ja neviem, buď 10 zrýchlenie a ja dúfam, že sa vám výsledok bude páčiť, ale nemusí, lebo toto nahrávam, keď už to mám dokončené. Ono to vyzerá strašne divne, ja neviem. Takže tak, môžete vidieť, že som sa tuto na chvíľočku, ale v tomto videu je to tak, že mám tvár, že ak vám to vadí, tak proste ja mám hotovo, som dosť unavená, ale nie je to nič moc, nesnažila som sa úplne. Dávam tu potom nejaké ukážky mojich proste obrazov, ktoré som spravila. A sú dosť pekné na to, že mám, nepoviem koľko rokov. Tipujte v komentároch. Vyzerá to nejak takto a tá brada, prosím vás. Nesnažila som sa, ale... Môj stôl vyzerá momentálne takto. Bordel, moje okuliare. Bordel, obrazok, ktorý je zatiaľ najkrajší z mojich, tam sú fotky. A tu je ďalší bordel. Tu je moja tanečná. Tu sú moje vlny. A okode vám neukážem. Fajn, neviem, chcem, aby toto video bolo dlhšie, takže tu asi si tu dáme malú ukážku niečoho, čo tu mám.
Takže vám mám tu SpongeBoba a tam mám Lindberghy. Nejaké vytvorím a nejaké ešte sa budem pokúsiť natočiť, otvoriť shorty, takže ideme. Takže toto bude pokračovať, ale až ešte zajtra, lebo zajtra vám aj ukážem, toto bude taký, ne, zajtra urobím ďalšie video. Tak sme tak. Zajtra urobím ďalšie video, toto je asi na dnes všetko, lebo bolo to dosť krátke, ale môžem robiť dlhšie, toto je moje prvé video, takže majte sa, bye bye.